Prišli sme na Dolné Dubové. Týždeň na Dolnom Dubovom sa začína. Ešte musíme čakať. Kupko, čo? Až od polnoci môžeme nahodiť. A snáď o polnoci to vypukne, že Kupko? Samozrejme. Dovtedy urobíme jedlo, najeme sa, pospíme a potom šup ho na ryby. Dúfam, že sa nám bude dariť ako po iné roky. Ešte ani udice nie sú pripravené, ale máme ešte čas nejakých 7 hodín. Románko už je nažhavený, už pozerá lodičkou lovné miesta, tak snáď vybere to správne a nejaká krásna ryba sa mu už v noci dá na hačik. Že, Románko? Čo očakávaš od tejto rybačky? Aspoň nejakú 18 kg. Aspoň 18 kg, aj keď treba si vážiť aj malé ryby 8 kg. Tak, hlavne nech sa nenudíme a nech to jazdí. Takže držte palce a keď niečo bude, tak natočíme. 23-26. Takto sa Bohuško teší na zahájenie sezóny na Dolnom Dubovom. Pekne nám aj začalo pršať. Takže tešíme sa, konečne prší a zase bude zahájenie sezóny na Dolnom Dubovom. Ako vždy daždi. Ale vôbec nám to nevadí. Po tom teplom dni tento dáždik tí ryby snáď nejako rozhýbe. Že Kupko je nedočkavý. Áno. Už sa nevieme všetci dočkať. A tuto tento najhlavnejší, najstarší rybár mal 15 hodín na to, aby si pripravil udice. A ešte ani udice nemá nahodené, ani pripravené. Ani stojan, ani udice, len bivak si urobil a dal si tam posteľ a spacák. A to je všetko. Takže tešíme sa na ryby. O chvíľku to vypukne. Držte palce. A keď niečo bude do rána, ráno sa môžete tešiť na nejaké krásne úlovky. Dobre, natočíme. Románko si to užíva, prvý záber. Ťaha rybičku. Asistencia táto. Aj starý Románko si to užíva. Asistencia táto. Hneď 2 minúty po nahodení úplne, že vyviezol to a hneď 2 minúty a už je tam nejaká ryba. Á, pekný. Pekný je macan. Je, fantázia. Ako 20 to není, jak ste chceli, ale taký 9-10 kilový je úplne v pohode. Na začiatek. Počkaj, ešte ne, popod. No. Na začiatek stačí. Hej. No, ešte, počkaj, opačne. Pozor. Lebo teraz bojuje ešte, vieš, ešte je čiperný pri sebe, ale musíš dať popod. Tak, dobro. Pekne hovorím, no veď úplne paradička. Fantázia. Úplne perfektné. Krása. Úplne prekrásna rybička. Pekný, dlhý. Uvidíme, no aj dlhý. Ako môže mať tých 12-13 môže mať určite. Ukáž, Románko, jak sa tešíš. Dobrá asistencia táto. Však ja som mu ani neodepínal. Fantázia. A kto iný začína ráno ako Bohuš? Aj končím. Konečne má Bohuško záber. Uvidíme, čo to bude. Ja som mal zatiaľ len také malé ťukance. Kupko tiež. Čakáme ešte na tú správnu. Ale teraz čaká Bohuš na tú správnu a uvidíme, čo to bude. Prvá ryba Dolného Dubového 2025. Je tam? Začiatok sezóny, jún. Vlastne áno, my keď sme boli v marci si nechytil, takže toto je tvoja prvá ryba Dolné Dubové 2025. Tak prvá rybička. Ja si myslím, že... Si spokojný? Není najväčšia, ale je pekná.
Prečo by som nebol spokojný? Dobre, Bohuško začína. Takže jedno ruské torpédo. Hej, krásna rybička zase nám urobila radosť. Jedno torpédo, krásne. Konečne prvý amurík tejto výpravy. Ja, nebol to kapor, hej? Ne, nebol to kapor, bol to amurík. Ani moc nebojoval na to, aký je takýto veľký. A zabral na čilinu non-embejsku. Takže máme veľkú radosť z neho. A už ho pustíme do vody, lebo je strašne teplo, tak nech sa netrápi. A nech ide pekne do svojho sveta. Vážime krásavca. 15,075 minus kilo 70, takže 13,30. 13,30? 13,40. Konečne. No, konečne prišiel taký lepší, že? Hej, na parádu. Má dobre. Úplne parádička, aká krásna ryba. Ale na dohod. Preto to Šulko došiel, ja viem. No. Šulko došiel prvýkrát na vode, prvýkrát Dolné Dubové. A konečne sa mu podaril takýto krásny kúsok. Aj tuto to niečo pípa. Ale úplne, že na parádu. Takže krása, púšťame ho. Pláv si a urob radosť ešte ďalším rybárom. Jak si urobil radosť tuto Šulkovi. Kokos, paráda. Je to tam. Dobrý. Paráda. Dobrý. A ideme pozrieť na toto. Bol to padáčik. A uvidíme. Musím to ísť pozrieť. Dobré ránko. Šulko si to už užíva. Máme budíček druhý. Druhý budíček, 5 hodín ráno. Aj prvé jedna 8,5 kg. A teraz krásne ránečko. Šulko si to užíva. Ďalšia krásna rybička a idem mu pomôcť. O pár minút neskôr. Výlov v priamom prenose. Áno. Si Šulko užíva ďalší záber. Ťahá rybenku. V pozadí vidíte aj Románka, že si to tiež užíva. Tiež tam niečo ťahá. Šulko v priamom prenose. Hlavou otočí smerom ku mne. Lebo vždycky je chvostom. Ale ešte kope jak svinia. Ide. Nemá Bohučko. Nazarek. No, dobrý je. Taký fajnovúčky, na pekač. A po podobratí ryby som si to užíval aj ja. Prišiel nejaký záber Ale pekný je. a bol z toho krásny. Krásne. Máme Trojitý tribl. Fantázia no nembejko ide. Ty si na čo si to chytil? Ale si nepamätáš, už to je jedno. Je to skrátka, bolo to na gulu s popkou. A takto si to tu užívame fantasticky. krásne. To je úplne aparát. Takéto ránka máme najradšej. Hej, dneska už nejaká Ani šoleská ne, ryba. lebo sa mi motá hlava, aké by som celú noc chlastal. Dobre, najprv púšťame aj Šulkovho, môžeme pustiť. Si ich mal opačne. A tu je Šulkov, krásny plavsi. Konečne, túto najstarší člen tejto výpravy má konečne rybu zase druhú. Konečne má jazdu po Ešte 20 hodinách. Dobre, ale máš jazdu, takže není vonku. teraz celé Dolné Dubové sa tu zišlo. Takže prišla podpora, máš u nás podporu. To vážne? Ježiš, to naozaj Kúrnik šopa. Pokus číslo 2. Bohučko má konečne zase záber. Snažil sa, vymenil náväzec. A konečne mu to začína snáď jazdiť. Jazdí mu to veľmi doprava, tešíme sa, že nám tam všetkých pomotá. No však toto práve.
Tak uvidíme. Ale Bohuž je profesionál vo svojom remesle. Veríme. Takže veríme, že toho kapra odtiaľ dostane a nám to pípať nebude. Takže držte palce a potom, keď ryba bude vonku, natočíme aj ďalšie. A prišiel aj mne záber. Ideme na to. Double. Môžeš ju zapnúť. Jaj. Parádička. Dneska sme mali aj triple. Konečne. Teraz máme konečne zase double. Bohužko je vytešený, druhá ryba. Áno. Zatiaľ sa nám darí. Takže úplne, že sme spokojní. Zatiaľ Dolné Dubové prináša to, čo sme stále zvyknutí. Na parádu. Takže ďakujeme Dolné Daj Dubové. nejaké fotky správne. Takže úplne parádička. Bohuž v akcii. Akcia Z. Takto to robia profesionálni rybári, ktorí rybarčia už 50 rokov. Úplne, že fantázia. Pozri, jak má zohnutú tú udicu. To bude ryba. 2+. Ale úplne na parádu. Ideš, Bohuško, ideš! A môžeš si povedať, že točí ma telka. Točí ma. Si naživo, Bohuško. Teraz ťa sledujú všetko. Dal som, že od 40 do 60 babenky. Volajte. Volajte 666 666. Je tu Bohuš 666. A ide mu to chlapcovi. Darmo, je to profesionál. Krásavca sa nám podarilo. No, Bohuškovi zdolať. No teraz keď je taký osný tam. Úplne krásna ryba. Nevadí. Krásavec. Bohuško, máš slovo. No, slovo. Volajte. Tak vyžvanený jak ty. Konečne aj Bohuškovi sa podarila krásna rybenka. Váhu nevieme, Zabudnutá. ale úplne na parádu. Vytiahol zo posledného šuflíka. Hej, hej. Krásavec úplne. Fantázia. Perfektná rybenka. Ďakujeme Dolné Dubové. Púšťame rybenku na Dolnom Dubovom. Keď sme ho odvážili, nakoniec mal 12,80. Krásna ryba, bojovná. Unavila Bohuša a Bohuško už sa teší, kedy si pôjdeme dať konečne si pôjdeme dať pohárik po rybe. Pomalinky si odpláva do svojho sveta. Urob radosť ďalším rybárom. Prišiel večer, opäť krásne prší a zrazu čo to? Čo to? Viete, čo znamená toto modré svetielko? Že Šulo má v daždi záber, má premiéru a uteká do dažďa ťahať rybu. A takto si to užíva Šulko v daždi. Krása! Má premiéru úplne, že tento týždeň si to úplne užíva. To je úplne, že na parádu s ním. Uvidíme, je to tam niekde vzadu. Počkáme si na rybičku, ak sa mu podarí ju zdolať. Držíme ti palce, nech to zvládneš. Pomôžeme ti, veď sme kamaráti. Takže dúfam, že aspoň toto bude aspoň nejaká 18-19 kg a nech to stojí za to, keď už Šulko musel ísť do dažďa. Panike v strese. Toto sú nervy. Toto je ten správny adrenalín. Šulo si to užíva. Je ešte bojovný, hej? Prečo ste ho nepodobrali do Ešte nedalo sa ešte. Ne, vážne sa nedalo, Šulko. Vážne nedalo sa ešte. Tak, prvá Šulková. Ešte ne, Bohuško. Plne do nižšie. Toto je skúška ohňom. Úplne popot. Tak, a je tam už
Konečne si vydýchol, Lukáš, pozrime ho. Kokos. Škoda, že som nenahrával, jak si ale ako... Krásna rybička. No. Prvá rybička v daždi. Komentár. Kokos, to bola iná ryba v tej búrke. Poserem, ty kokos. Skontrolujeme, či si sa neposral. Ale úplne na parádu. Krásna ryba, šulová, prvá ryba v búrke. 74 cm, 11,5 kg. Podľa mňa celá spodná pera, keby. Hej, tú tlamu má takú chudák ako, ale nevadí, krásna rybička. Takže úplne na parádu. Ideme krásnu rybičku. Nech si pláva a nech urobí radosť aj ďalším rybárom. Bol unavený troška? Chytí sa, no poď, pláv si. Nechoď ten ku nám, ja viem, že sa chceš ešte ukázať raz, ale kľudne už máš slobodu. Kľudne si pláv. Ahoj. Fantázia, urobil si Šulkovi veľkú radosť a neskutočný zážitok. Aby sa nepovedalo, Bohuško sa smial Šulkovi, že ide do dažďa a teraz si to užíva zase Bohuško v daždi. Takže úplne na parádu. Ja už som zvyknutý, ja som myslel, že v búrke ryby neberú. Takže áno, ja viem, takže zdolávanie v daždi nezažije každý. Pokračujeme. Škoda, Bohuškovi sa odopla v daždi. Ale Bohuško už takých situácií zažil neskutočne veľa, takže všetko to prišlo Šulkovi, keď mal premiéru. Takže nevadí, nevzdávame sa a ideme zase do toho. Oficiálne sa to volá šťúr obecný. No, že šťúr. Krmivko, troška halibut a traktoru. Dáme troška aj, teraz dáme tam troška krilu. Alebo väčšinou teraz berú na pikantné veci. A dáme ešte troška cesnačíku, troška nech to intenzívne tam tú pachovú stopu. Jaj. Parádne to voní. Dneska všetkých príchutí. Máme ešte troška, aspoň nech sa nepovie, kukuričky. Zamiešame. A môže to ísť do vody. Ryby sú pri chuti. Takže na parádu. Mám čas teraz. No poď, poďte ani už viacej. Áno, áno. No svieti slnko, keď máš tie okolie. Ale šulko červená. A, to je môj. Bohuško nahodil okuláre slnečné. Aj vidíš cez to niečo? Áno. Oni sú práve že veľmi dobré, lebo sú úplne slabunké. Hej. Ale pri tom slnko ti nevadí. Teraz začneš bojovať. Teraz začne bojovať troška. A čo ty zas nič? Ne. Lebo nebol som to ja som ho neťahal. Tak sa to bola pekná jazda. Čo? Že to mal peknú jazdu on. Padak mal. To bol padáčik taký veľký?
Hej. Je tam. No, pekný v daždi. Je to krásavec. Dobrý. Ďalší krásavec v daždi. Poteší sa každý. Vlastické črievko sa nezaprie. Krásna, dobrá. Úplne zase v daždi prišiel krásavec. 12:40. Takže na parádu. A ako vždy, budem sa stále opakovať, ale užívame si to. Tento raz už aj s Bohuškom, aj so Šulom. Takže, kto bude chcieť ísť na budúce s nami? Môže sa pridať. Maila, číslo máte. Má zákaz. Takže, paradička. Ide späť ryba do vody. Prískočné 1000 eur. Fantázia. Ďakujeme za pekný Za títo dary. Prískočné je 5 litrov. Alebo Páleného. páleného. Tak rýchlo zmizol. Ideš. Takže ďalší fešák. Ideš ďalší krásavec. Dneska len bubo chytá. 12:40, 12:30. Ty kokos, je pekný, tučný. Paradička, ani sa mu nelúbi, že je na rukách. Je nervózny. Jak vyzerá, jak dikobraz, ty Ale kokos. úplne, že parádna ryba. Počasie fajnové, daždivé a ryby idú, takže čo viac si prijať. Ryby mokré, ponožky mokré. Toto je. Bez komentára. Takže ďakujeme. Za títo dary. Dubové. A paráda. Za títo dary. Ide. Idem aj ja prehodiť. Ja tiež to je ono. Ja si ešte dám najprv cigaretku, pivečko, dopijem. Ja sa neponáhľam. Panačika. Šup. Áno, Aha, panáčika je si dám. pomaličky. No? Bude sa mi lepšie nahadzovať. Krásne. Pláv si. Už si vo svojom svete. Dobre, máme tu 50. rybu výpravy. Dali sme si cieľ, že chytíme stovku. na obed, 50, ne? Hej, presne. Šťastný lovec Šulko. Splnil metu. Takže ešte máme 3,5 dňa na to, aby sme urobili ďalšiu 50. Takže držte palce. Ale vidíš, zas máme. Takéto Chrpové dlháne. pútve vyrezané. Krásna rybenka. 50. Len škoda, že Šulo si nemôže dať teraz decový pohárik, lebo sme povedali, kto dá 50, dá decový pohárik. Nie decový. A ešte ide do obchodu, takže si to na chvíľočku. Potom odpijeme. Jedine, že by sa s kolegou tuto niekto obetoval. Kolega sa bude opalovať. Dobre. Fantázia. Krásavec, ktorý skočil Bohuškovi. A Bohuško konečne vytešený, že chytil rybičku. Pár ryb mu padlo, ale zmenil montáže, o tom to je, zmeniť montáže, skúšať niečo iné. A výsledok sa zostaví takýmto krásavcom. Ja. Takže paráda. A samozrejme ľudkové šťastie pri náhodzovaní. Dobre, super, paráda. Bohuško ťahá rybu ďalšiu. Šulko sa pekne vykúpal. A uvidíme, čo to bude. Náhody fungujú, keď Bohuškovi náhodím na správne miesto. Akože na ten flek som aj ja hádzal. Hej. Tak, tu ide o to, že to musí držať správna ruka v rukách. Ale dneska ide všetko tak, jak má byť. Dneska to je úplne na parádu, dneska nám šťastie na praje. Či to je Šulko, či to je toto. Šulko, máš záber ináč. Ja som nabudlený. Máš záber? Bubo. Utekaj. To, poď. Utekaj, máš záber, utekaj. To bude životný. Utekaj. Máš záber. Áno, Šulko má záber. Uvidíme, čo to bude. Á, pekne, udica sa pekne zohla. Akurát večerná hygiena. Ale nevadí, tak to má byť.
Fantázia. Pohybe. To je rybačka snov. To je dobré. Krásna voda, Dolné Dubové. Ukazuje svoje poklady. Dneska sa prebudila. Tak no úplne, že na parádu. Späť chudák Bohuško už musel rybu podobrať sám, ale je to tam. Je tam nejaká rybenka. Ale nevadí, ale je to ryba. Každá ryba sa počíta. Jak sme to rátali, toto už je asi 63. ryba. Takže úplne na parádu. A vrátime. A za chvíľku sa vrátime k Šulkovi, jak sa mu bude dariť. Ľubo v priamom prenose, aj keď je to trošku proti slnku. Poď z tejto strany, to je jedna vec. Už na tom pracujem. Šulko si zabudol aj okuliare nasadiť. Ja som namydlený. Sa to lepšie klzalo. Ale troška to nadvíni hore. Nemôže. Kde vás Bohuško? No name bites v akcii. Áno. Šulko namydlený, vyvoňaný. Však na návštevu, ne? Pripravený. Nevidím. Kam ideš sem ku mne? Kam ideš, to pichlo? Vieš, aby som ho podobral, lebo ide sem a nevidím ho ešte stále, vieš, že dole. No poď, ukáž sa už hore, troška nech ukáže hlavu. Toto sú tie chvíle, to si človek užíva rybačku. Kurník, čo pak je? Je tam! Hej! Hej! Umydlený, umydlený! Na parádu. Káper sa nestačí ani spamätať, že už je v podverách. Natáčaš? No jasné. Veď nech máme památku, že Šulko chytil aj krásneho lisáka. Teraz ho pekne dezinfikujeme, urobíme to krásne, pokiaľ ide. Dezinfekcia. Šulko zatiaľ môže dať k nemu nejaký komentár. No po dvoch vypnutých takýchto asi. Možno aj väčších, ty kokos konečne. Hej, takže vždycky zmena montáže, zmena háčiku prinesie vytúžený úspech. Takže. Ale dneska je rybačka snov. Od rána ideme bomby. Paráda. Nepovedalo hneď. Som mal aj ja záber a Bohuško mi ho sekol. Takže idem sa s ním hrať. Konečne ďalší krajší kúsok sa nám podaril. Skočil na čilinu 24, no-name-bejko. Čakáme ešte takú čerešničku. Toto je taká malá čerešnička a verím tomu, že do nedele ešte nejaká 17, 18 ako krajšia čerešnička príde. Darí sa vám. Ideme, jedna radosť. Užívame si to. Krásna ryba. Úplne na parádu. Takže pustíme ho do vody a nech si pláva vo svojom svete. Ďakujeme. Dolné Dubové. Oddych zaslúžený. Šula tie zábery nejako zmohli. Troška pospinkáva, ale len na chvíľku. Po celom dni úspechov prišla ďalšia taká bombovica. Krása. Krásny kaprík. 12:30. Po celom dni. Šťastný lovec opäť. Po celom dni.
A čo si robíme tú štatistiku? Toto už je 70. ryba tejto výpravy, tak snáď sa nám podarí tú 100 dať do nedele. Ešte zvýšime váhu. Fantázia. Raňajky šampiónov. Raňajky pripravujú do pinečky. Bude mňamka, hneď po ránu nám bude blbo. Ráno nebude, večer by bol. Treba aj niečo pojesť po ránu. Po včerajšku vyšťavený, vysilený. Včera bola iná šichta. To hej, to bolo. Uvidíme, či sa to bude dneska opakovať, alebo dneska budeme už úplne len kvasiť a hniť. Dneska pôjdu čerešničky len také. Hej, topky. Ryby vôbec neberú, tak komu budeme robiť zle? Bohušovi, jasnáčka. Zabijem ťa. Druhý provokatér. Ty hajzlík! Ty mal vybejenú. Voda v pohode. V živote nebol v tom pohode. A to je to, hoď radšej do piči, toto stojí za to, toto sú tie veci. Jaký je bojovný. Je to normálne, ty kokos, normálne robí problémy. Si pekný, ale už stačí. Zase opäť kapučíno, vypované. Kapučíno v akcii. Hej, a úplne ideme. Toto sa nám podarilo vyťahnuť spolu s Amurom. Ale úplne, že na parádu pôjdeme rozoberať. Dám 1000 eur tomu, kto sa prihlási a bude to chcieť dojsť rozobrať. Rozplis. Paráda, Aško nás došiel pozrieť a hneď nám ukazuje, ako sa na Dolnom Dubom chytajú rybenky. Ukáž ešte toho kapríka do kamery. Keď už ho máš vonku, Amurík je. Tu je krásny kapríček a môžu ísť naspäť do vody úplne na parádu. Fantázia. No. Bohuško má niečo väčšie. Ideme pozrieť. Vidím zatiaľ. Skúsim ho ešte otočiť. Lebo ťahá sa k brehu. Aj ten ide. Čo robí? Zbadal buba. Áno. Včerajšieho s tým háčikom mojím v hube ešte, víš? Určite ho tam má, ten potkan. Je taký peknejší, lebo to mal. Je tam. Ale bude 15, to bude 15, ne? 10 na 10 má určite. Určite má to Určite je teraz môj najväčší. Tu. No, dobrý je. Ale 21 nemá tak. O, piču. Ale že si odobnul. Jaké má brúšisko? To má 14-15 váhen. No. Dobrý.
Ja tam. Malo to na prsačky, asistencia musí vidieť. Ale to je pekný. Ako nebude to na Bohuško konečne exceloval zase po dlhom čase. Šmíka sa to. Nevadí. Však to je ryba. Čo sa chceš? Vysušíme ju, vysušíme ju. Krásna rybička. Nemáme ju ešte odváženú, ale rátame tých 14,5-15 bude mať. No dobre. Úplný krásavec. A ty to nikomu vo vode nepovedz, že si bol na brehu? No, polievaj, je vodička ešte. Krásna ryba. On sa chytí každý deň, on sa to nezahojí. Ako nie je to možno, ale ťažký je dosť. Si to užívaj, komentár. Díky. Díky. Kam ideš? Kam ideš ku mne? Kam? Kam ideš? A ide ku brehu, jak ide. Dobre, máš slobodu. Pláv si. Konečne si to užívaj, Kupko. Došiel pozrieť, zachytať si. Chudák nevyšlo mu to celý týždeň, chcel byť s nami, zase musel ísť do tej vykašľanej roboty. Tomáško nám to ukázal včera a dneska nám to znova ukazuje. Zatiaľ len takto položím. Domáci. Hej, domáci, pozná každý meter tejto vody. Ale Kupko si to teraz užíva. Už má druhú rybu. Tak to čujeme, do tej palice bije jak sumec. Hej, poď asistovať, Bohuško, teda. Ja som... A teraz si ty asistent. Ja vám dáte prsačky. Myslíš, že to je na prsačky? Ale to sa niekedy zdá. Že aby sa s ním netrápil túto pri brehu. Bojovná rybenka z Dolného Dubového. Takéto bojovné ryby sú tu všetky. Aj pomaly 6 kilové. Už je tak unavený chudák moc. Dobre, neťahaj. Dobre, už ho tam máme. Zvládol to jeden, zvládol to druhý. Na jednotku. Na dvojku, ale už. Ty to máš na jednotku, bo už to má na dvojku, no. Ale má nárok už po tých dňoch výlovov. Áno, po tej jeho 16,5-ke. Vlastne 16,70, pardon, Bohuško. Krásna ináč, ty kokos, pekná rybenka. Papulu má peknú ešte. Pekná rybenka. Krásne, ako naježil. Úplne, fantázia. Komentár poprosíme Kupkov. To bude taký 13 kilový, teraz to nebude mať. Ale krásny. Po dlhom čakaní konečne. Oplatilo sa dojsť. Aspoň, že ti to vyšlo na pár dní, že dojdeš. Úplne krásna ryba. Máme tu vianočný výlov kaprov. Pekné. Pekný výlov. Martin, na seba sa pozrime. Vianočný výlov. Triple. Ďalší triple. Paradička, užívame si to. Potom pôjdeme si ďalky, lebo... Jedna ryba krajšia ako druhá. Takže Krásny. túto Dolné Dubové treba tú trnavskú vodu navštíviť a užívať si to tak ako... Títo trnavskí beťári, ty kokos. Tomáš Beťar. Sobota ráno. Bohuš používa mágiu. Čaruje na udice. Vyšťahne tá tá ryba výpravy alebo nie? A opäť nič. Planý poplach. Takže Kupkov záber. Sobota ráno. Veľká pravdepodobnosť, že presiahne metu, alebo dosiahne metu 100. Ešte teda, aby to bolo slušne
a úspešne zdolané. Tak mu držíme všetci palce, nech sa to zvládne a budeme sa radovať. V podstate do konca výpravy nám ešte ostáva skoro 1,5 dňa. Je to tam skoro. Ešte to nezakriknúť. Udica pracuje pekne. Nervozita stúpa. No, myslím, že ho neťahá. Skús tam pozrieť. Sú tam. Skoč tam pozrieť, povedať, že keby náhodou. Len ich upozorniť, že keby náhodou, aby nespanikárili. Šolko už pripravený. Čakáme na ten zázrak, čo vytáhne. Ešte ho nevidíme. Máme len slabú predstavu, kde asi je. A je to tam veľmi dosť príjemné. Tak. Teraz urobíme obraz v obraze. Ty kokso, to čo bolo? Poďte teraz tam ťaháme rybu. Nezľapnite sa. A dosa bere na vás. To je to. Asi. Nič nenehávame na náhodu. Bola by to škoda prísť o 100 rybu. No, hovorím, že stále sme v napätí. Čo to bude? Kupko v hlavnej roli. Ľubo ako asistent. Po dobrých raňajkách, po šulkovej praženičke výbornej. Nejde sila. To aj nedá. Áno. Napätie vrcholí. A už sa to blíži. Rybka sa nevzdáva. Už si mohol zvyknúť, že ti nedá ani centimeter zadarmo. Ne, nedávaj ho. Zbytočne ho vyrežeš. Není nejaký extra veľký, ale je tam. Stovečka je tam. Kupko. Je tam. Díky, hoši, díky. Ale je tam silo nejaký, Lubo? Není. Výzva splnená. Není tam. Stovečka je. Je tam. Stovečka. Konečne. Vytešení sme všetci. Plnili sme to. Ľubko, je to tam. A jaké má veľké oči tento, ne? Ešte nám stále ostáva 1,5 dňa. Hej. Ale dá sa povedať, no. Od nedele do soboty. Rána. Kokos pomaly. 100 rýb chytených a... Ani jedna nebola úplne malá. Hej. A Každá nám dala pekne zabrať. 18, 19, 20 kúskov sa nám ešte odoplo. Ináč by sme už mali skorej ten krásny počet. Na parádu. 82.
odchádza už jeden článok od vody. Ako by si zhodnotil túto výpravu? Jedna spojka. Kokos akože brutálne dobrá výprava. Nikdy som vám neveril, že to takéto môže byť fajn, ale je to fakt super. Ešte by som vydržal aj týždeň. Paráda. Ale ne, fakt. Ale veď prežil si všetko, premiéry, v daždi, pekné rybičky. Zdolávačka. Zdolal si nejakých 33 rýb, Kristove roky. Takže aj si prešiel túto Kristove roky. Takže kliešťa som mal. Aj to sa ráta. A za chvíľku nás bude opúšťať aj túto druhý článok tejto výpravy, aj keď to mal také roztrhané. Ale v pohode, tiež si pochytal, takže... Ona bola rýchla spojka. Hej, tuto bol chlapec, ktorý chytil tú rybu tejto výpravy. Takže úplne na parádu. A tieto články, ďalší článok, ten tu ešte so mňou zostáva do zajtra. Posledný mohikán. Takže zatiaľ spokojnosť na všetkých frontoch. Čakáte na Karola. Áno, my si ešte počkáme na toho Karola 21-kilového a to bude tá v pondelok do roboty by som nešiel. čerešnička na torte. Takže zatiaľ je to, ako hovoríme, na parádu. Došiel Tomáško pozrieť. A zase nám ukazuje, jak pozná túto vodu. Krásny lisačik. Krátka už pozná túto vodu. Vie, kde sú tie krásne ryby. Pekný kúsok. Úsmev ako dar. Krásna rybenka. Takže sa púšťa lisačik. Klausy. Ahoj, urobil si peknú radosť. Na parádu, toto si treba užívať. Krásny dážď. Krásne vylieza občas aj slniečko. Zostali sme tu už dvaja skalní, ja s Bohušom. Kubo aj Šulo sa rozhodli, že idú už domov. A užívame si to. Bohuško ešte prehadzuje. Kobruje. A verím tomu, že mu to prinesie nejaký úspech. Krásne počasie. Po daždi. Na chvíľku aj slniečko vyšlo. Aj bol ťuk pred chvíľkou, ale nerozbehol sa. Takže čakáme a uvidíme, či sa to za chvíľku rozbehne. Pripravení na to sme. Záber už jeden sme mali, jedného 12-kilového sme už vyťahli v daždi. A teraz čakáme na ďalšie zábery. Voda sa prekysličila. Tak uvidíme, či niečo ešte potiahne. Dobre, po daždi. Zase po daždi tu máme ďalších dvoch krásavcov. Ešte sme ich nevážili, ale aspoň takto natočíme jedného chlapca krásneho. Tiež bojoval. Nebudem sa opakovať, ale stále hovorím. Vlastne budem sa opakovať. A stále hovorím, že túto majú veľmi krásne bojovné ryby na tomto Dolnom Dubovom. Takže toto je jeden krásavec. A teraz druhý krásavec, ktorý sa nám podaril behom 5 minút. Takže užívame si to s Bohušom. Zostali sme tu už len my dvaja. A je to úplne na parádu. Takže ich pustíme už naspäť do vody. Nech sú vo svojom svete. Dobré ránko. Čaká nás posledné ráno tejto výpravy. Už je nedeľa ráno. O chvíľočku budeme baliť tak do obeda. A na tejto výprave sme si tento rok dali výzvu, cieľ chytiť 100 kaprov alebo celkovo 100 rýb
a už včera sa nám to podarilo. Žúrali sme si to tu s Bohušom aj so Šulom celý týždeň. Škoda, že Kubovi to nevyšlo. Musel ísť do práce, ale užíval si to aspoň s nami do soboty na nedeľu. A potom došiel vo štvrtok zase a bol s nami až do soboty. Chytil 100 rybu výpravy. Takže ďakujem chlapcom za príjemné zážitky. Šulo musí byť určite na 200% spokojný. Vyťahoval rybu z dažďu, mal premiéru. Takže úplne fantastická opäť výprava. Čakáme ešte na záber. Ryby sú troška aktívne ešte takto ráno, ale jedna ryba už je stratená, nevadí. To patrí k rybám. Ale táto výprava, dá sa ju zhodnotiť, že zase to bola jedna topka. Krásne ryby sa pochytali, krásne ryby tu majú ako vždy. Najväčšiu rybu sme mali 16,70. Ten Karol, ktorého tu majú, sa nám nepodarilo chytiť, ale to nevadí. Možno ešte skočí, je to ešte stále vo vode. Bohuško má záber. Posledné ráno. A ťahá sa ďalšia ryba. Na tejto výprave som chytal opäť na guličky NN Bites. Fungovali všetky opäť na jednotku, či to boli staršie, Carpuccino, Krilanč, aj Halibrutálka. Ale moja topka na tento týždeň bola pripravená čilina. Boli na ňu chytené krásne ryby. Prišiel nás aj pozrieť Tomáško, Kubov švagor, a ukázal nám, že túto vodu pozná. Krásne ryby nachytal a užíval si to spolu s nami. Takže na budúce mu to snáď vyjde. Manželka ho pustí a pôjde si to užívať na budúce na dlhšie aj s nami. Takže na budúcu výpravu, Tomáško, rátame s tebou. Toto nás ešte čaká, keď pôjdeme odtiaľto, ale my veríme, že to zvládneme. Je to podmočené, ale keď sme sa dostali pred 2 rokmi odtiaľto, snáď sa dostaneme aj tento rok. Toto je ukázané pre Šulka, aby vedel na budúce, čo ho bude čakať. Ďakujem všetkým za sledovanie môjho kanála, za pozrietie tohto videjka. A ako sa hovorí, na budúce Petrov zdar.